tam aj niečo hodnotiť, proste prehrali sme 4-0. Opakovali sa nám chyby, čo sme robili zápas predtým. Není to tak dávno, takže myslel som si, že sa z toho poučíme a že nebudeme ich opakovať, ale proste či už zo štandarte, čo trénujeme deň pred zápasom alebo proste úplne z jednoduchých vecí, dostávame góly a potom to takto vyzerá. No. Tak to sa stáva ako vlastný gól, keď tam proste chce dať ten hráč hlavu, že zabraní tomu centru a proste si to zrazí do brány, no to je zápale boja, to sú veci, ktoré sa stávajú, ale pokiaľ niekto vypustí súboj alebo proste nestojí na štandardke tam, kde má, tak to si myslím, že sú najvážnejšie chyby. Neviem, aké pozitíva by sa dali hľadať na prehre 4-0, no aspoň tých mojich teda možno prvých 90 minút fakt, že teda môj osobný taký mini úspech, že som v Ačku odohral 90 minút, aj keď priateľského zápasu. Bol to hrozne ťažký zápas. Zas sa nedá porovnať prvý a druhý polčas, tak ja proti Salzburgu. Proste do prvého polčasu sme išli s nasadením a druhý polčas bol podľa mňa totálne odlišný. Spravili sme veľa chýb individuálnych a proste ma to mrzí, že sme dostali 4 góly za 45 minút. Je to citeľné, že odišli chalani teraz na dovolenku, tí, čo boli v reprezentáciách, no proste ich nahradili, ale je to citeľné, no, že tam chýbajú proste. Ako obrana je určite dobrá, ale chýbajú tam. Tak ešte do ligy nás čaká nejaké 2-3 týždne, nejaké 3 prípravne, tak podľa mňa sa to pomení, prídu chalani, dáme to dokopy a určite to bude dobre. Za 2 zápasy sme dostali 9 gólov, takže niečo určite zle je. A veľa pozitív tam ani nie je možno. My sme nenadviazali aj na ten prvý polčas so Salzburgom, takže niečo je zle a musíme asi ešte viac trénovať. Chlapci musia začať od seba sa učiť hlavne. Máme mladé mužstvo a niektorí chlapci dnes neplnili všetky pokyny, ktoré mali. A to si musí si tréner s nimi asi to vydiskutovať. Ale ako som povedal, máme mladé mužstvo a musíme jazdiť každý, nie na 100%, ale na 120%, pokiaľ chceme byť úspešní a tieto zápasy nám ukážu, kde máme chyby. Tak ja som to už zažil, že príprava bola zlá, že sme prehrávali a nakoniec v lige sme boli úspešní, takže ja len verím tomu, že tieto chyby odstraníme a ďalší zápas bude inak vyzerať a sa pripravíme na to, aby sme tie chyby v lige nerobili a aby sme boli úspešní.